Tak, čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa. V dnešnom videu ja mám Robuxy, ty vole, som super bohatý, keď to je iba dojť 20 eur toho. A tu máme ešte ten bloček, počkajte, sa to tam hľadať, kde to je v tom, nej, tu je tá dlhá kokočina, kokosy. Pozrite sa, ako je to dlhé. What the hell? Či kody viete, kde boli? Tam je ten kód, tady tam napísali cash kód. No teraz to viete? Dobre. My sme nám aj dostali 100 eur od našeho strica a moja sestra, že prečo si za to nekúpiš Robuxy, ako genius úplne. A my sme si za to kúpili dve dáčkové karty, ktoré stali do spolu 40 eur. A jeden stál, samozrejme, že 20 eur. Teraz som aj takto ako Robuxu. Čo som tu kúpil? Možno tento nabúšený tvar bude, čo sa stane, keď ja kliknem na toto zelené tlačítko. Takže teraz kúpiť kokosy. Kokos som to už kúpil, ty vole. Čo má tento nabúšený tvar. To bol s tým úplne, že fešák. Dobre, teraz pojeme tu. Tu máme tento krásny tvar, ty kokos. A že tako to bude vyzerať. Kokos, vyzerá úplne ako fešák, ty kokosy. To je úplne, že prvá vec, ktorú som kúpil za Robuxy, normálne. Ak sa vám páči toto random a videjko, nezávam, že dáš like, odber a ešte zvonček ku tomu. Tak čaute ľudia.